posratý, je to strašne nápadné. Kuklu, máš? Počúvaj, nejak sa mi to nezdá. Prečo by požiarníci chceli kradnúť náš matroš? Ty úplne mechom praštený? Nemuseli ho kradnúť. My sme ho vyčmarili z okna, hej? A tí hajzlici si ho len vzali. Lenže poctivý hasič by to nahlásil do strád a nálezov. Ty by si šiel odovzdať 10 kg ganže do debilných strád a nálezov? No a to je problém, pretože ja nie som poctivý hasič a neviem sa do toho proste vcítiť. Ty už sa nevcičuj a poď. A nazad si tu sprostu kuklu, lebo ti vidno celý tvoj debilný ksicht!